Rád by som videl more tento rok, samozrejme, ale myslím si, že to bude taká tá klasika, čo sa dá dosiahnuť autom a cez čo najmenej hraníc. No, chceli sme ísť aj niekde ďalej, ale myslím si, že cestovanie do Ázie alebo niekam bude ešte nadlhšie veľmi komplikované. My sme mali kúpené letenky do Ruska, mali sme naplánovanú cestu, chceli sme vystúpiť na Elbrus. Ako obyvatelia Európy sme si to chceli zažiť, že si vystúpime na najvyššiu európsku horu. Takže letenky zostali kúpené, všetko bolo dohodnuté a neodleteli sme. A dokonca sa vlastne nepodarilo odletieť ani tento rok. Takže lebo v apríli sme plánovali tú cestu druhýkrát. Riešením je očkovanie, ale ani to zatiaľ ešte v skutočnosti nie je úplným riešením, pretože napriek tomu, že ukážete, že ste zaočkovaní a že už máte platné to očkovanie, napriek tomu v mnohých krajinách od vás chcú stále test, napriek tomu v niektorých krajinách musíte nastúpiť na dvojtýždňovú karanténu, čiže vlastne k tomu pobytu, ktorý si naplánujete, si musíte pripočítať ešte 2 týždne zavretý niekde v karanténe a potom ešte ďalšiu karanténu. Čiže v princípe mi to tak vychádza, že treba byť trpezlivý a čakať, kým sa tie veci nejakým spôsobom pohnú, lebo teraz cestovať je nesmierne zložité.